Opustené statky zostali po celej krajine. Socialistický režim sa snažil o hospodársky rozvoj časti Slovensko, zatiaľ čo česká časť mala byť rozvíjana skôr priemyselne. Následok: opustené továrne v Čechách, opustené statky na Slovensku. Každých pár kilometrov sa objaví malá dedina. V našom prípade sa jedná o Kaplnu. Dedina, ktorá je len úbohým pozostatkom. Ľudia tu nevedia používať moderné jazyky ako je angličtina alebo nemčina. Deti navštevujú školu, ale povinný je len prvý stupeň základných škôl. Vzdelanie je tým pádom nízke. Občas nejaká vinica zapôsobí trošku posmešným dojmom. Miestni obyvatelia sa snažia o rozvoj vinárskych oblastí, ktoré sú však pod nebím určené o 10 km nižšie. Minimálne. Preto tieto pokusy končia márne. A nové vinárske oblasti sa dajú definovať len ako chabá snaha o ich vytvorenie. Občas spojovacia cesta, ktorá nikam nevedie. A keď niekam vedie, tak len k ďalšiemu zabudnutiu.